Toto je 7 najkrajších miest mesta Humenné. 7. miesto Park mieru Humenné. Park mieru v Humennom je tiché miesto na oddych priamo v srdci mesta. Prechádzky tu sprevádza šum stromov a spev vtákov. V lete je park obľúbeným miestom pre rodiny s deťmi aj študentov. Zeleň a lavičky vytvárajú príjemnú atmosféru na čítanie či relax. Večerné osvetlenie dodáva parku čaro aj po západe slnka. 6. miesto Skalný výklenok Kalvárie. Skalný výklenok Kalvárie v Humennom pôsobí tajomne a duchovne zároveň. Ukrytý v prírode ponúka tiché miesto na zamyslenie a pokoj. Výhľad z neho odhaluje krásu okolitých stromov a panorámu mesta. Kamenné detaily a krížová cesta dodávajú miestu historickú hĺbku. Návšteva tohto miesta je ako návrat v čase s nádychom pokoja. 5. miesto Fontána lásky. Fontána lásky v Humennom je romantickým symbolom mesta, ktorý priťahuje zamilované páry aj turistov. Jemný zvuk vody vytvára príjemnú atmosféru na oddych či prechádzku. V noci je krásne osvetlená a pôsobí ešte magickejšie. Okolie fontány je obľúbeným miestom na fotenie a chvíle pokoja. Miestna legenda hovorí, že prináša šťastie tým, ktorí pri nej vyznajú lásku. 4. miesto Námestie Slobody. Námestie Slobody v Humennom je živým srdcom mesta, kde sa stretávajú ľudia všetkých generácií. Obklopené obchodmi, kaviarňami a zeleňou ponúka príjemný priestor na oddych aj stretnutia. V lete sa tu konajú kultúrne podujatia, koncerty a trhy. Moderné prvky sa tu miešajú s historickou atmosférou. V každom ročnom období má námestie svoju jedinečnú tvar a energiu. 3. miesto Skanzen Humenné. Expozícia ľudovej architektúry a bývania Skanzen Humenné pôsobí ako živá kronika dedinského života s tradičnými drevenicami a chalupami. Vyšinuté domčeky a hospodárske stavby tu odborníci obnovili do životnej podoby. Uprostred múzea v prírode sa striedajú rôznorodé stropy, pece, studne i interiéry, ktoré rozprávajú príbehy rodín. Po chodníčkoch vedú tematické okruhy o remeslách od výroby keramiky až po viazanie metiel. Každá návšteva je jedinečným ponorom do histórie a kultúry regiónu. 2. miesto Kostol všetkých svätých. Kostol všetkých svätých v Humennom je nádherná gotická stavba zasvetená úcte všetkých svätých a pôvodne budovaná františkánmi v 15. storočí. Je to najvýchodnejšia gotická stavba v Európe mimo tehlovej gotiky, ktorá púta pozornosť svojou unikátnou architektúrou. Interiér zdobia výtražové okná od miestneho akademického maliara Mikuláša Kilimčaka, čo ho robí kultúrne výnimočným. V bočnej kaplnke sú uložené telesné pozostatky svätého Bonifáca, dar pána Žigmunda II. Drugeta od pápeža v roku 1677. Kostol po rozsiahlej rekonštrukcii dostal nové podlahové kúrenie, inteligentné osvetlenie a znútra aj navonok obnovili svoju majestátnu podobu. 1. miesto Humenský zámok. Humenský zámok stojí na mieste pôvodného stredovekého hradu a je jednou z najvýznamnejších pamiatok mesta. Jeho renesančná architektúra s arkádovým nádvorím a vežami pôsobí majestátne a historicky. V minulosti patril významným šlachtickým rodom ako Drugetovci či Andrasiovci, ktorí mu vtlačili svoj osobitý štýl. Exteriér zámku zdobia iluzívne maľby, historický nábytok a tajomné miestnosti, vrátane izby Márie Terézie. Dnes je sídlom múzea a miestom, kde ožíva minulosť prostredníctvom výstav, zbierok a kultúrnych podujatí.